Tanec dvoch duší, ktoré nerozdelí ani koniec, predvedú Ján Koleník a Vanda Poláková. Still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it home. How many pennies in the slot? Giving us hope didn't take a lot. I saw the end for it begun. Still I can't. Ján Koleník, Vanda Poláková a ďalšie standing ovation bratislavské IKB. A tentokrát sa pozrite, stojí, áno, už celá porota. Vrátane Jana Ďurovčíka. Cítiť, že sa približujeme do konca Let's Dance, pretože emócie stúpajú každým ďalším tancom.